Tak, je veľa zaplatiť za vodiča 1600 libier. Samozrejme, že je veľa. Tu už musíte byť totálny idiot, aby ste to nezvládli, keď toľko peniazy zaplatíte. Viete, ale samozrejme, že existuje veľa variácií, čo sa vám môže stať v priebehu vodičáku, kým ho robíte, také situácie nastanú, také nastanú situácie, vždycky sa niečo nájde. Ale čomu nerozumiem je to, že keď vlastne vy zaplatíte inštruktorovi za jazdu, hej, budete s ním jazdiť hodinu, dve, 20 hodín, 30, 50 hodín a celých 50 hodín vám bude inštruktor hovoriť, aj vy zle jazdíte, rýchlo jazdíte, pomaly jazdíte, nedodržiavate predpisy, rýchlo prehadzuješ, pomaly prehadzuješ, nesústredíš sa, alebo ja neviem, proste vždycky si inštruktor niečo vymyslí, len aby ste vy boli špatní. Pokud vám niekto 50 hodín jazd a hučí do hlavy, aký ste na hovno šofér, samozrejme, že nespravíte vodičák. Ale viete čo? Mne osobne sa to stalo. Vlastne ešte sa mi to stále deje. Hej? Nemyslím tým, že nie som schopný urobiť vodičák, že som šiel na testy a mal som fail. Nespravili ste, ste idiot. Nie, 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 nie. Ja som sa ešte ani k tým testám vlastne ani nedostal. Lebo inštruktor mi nechce požičať svoje auto z toho dôvodu, lebo ja som zlý šofér. Že jazdí moc rýchlo, alebo jazdí moc pomaly, alebo mi povie, som v svojej lajne, hej, dá sa povedať, od krajnici cesty a od stredy cesty v tej správnej vzdialenosti a on mi povie, jazdíš, prečo jazdíš v strede? Choď viacej naľavo. Keď idem viacej naľavo, tak mi po 15 minútach povie, si moc vľavo, posun sa trošku doprava, tak o toľko tu sa posun doprava. To lepšie, viete. A už definuje chybu. Viem, kvôli čomu. Viete čo, nesedím v aute po prvýkrát v živote. Šoferoval som van, šoferoval som autobus. Samozrejme, že bez licencie, ale nebol som na silnici. Mám skúsenosti na súkromnej aree a takto, hej. Aj s autom. Veď ja mám odjazdených 54 hodín s autoškolami. 54 hodín s autoškolami tu na UK, hej. Neviem, koľko je to teraz mil, keď si to videlíme, že priemerná rýchlosť je 30 mil v hodine, tak dobre, no nechajme toho, hej. Takže 54 hodín odjazdených mám s autoškolami, hej. A na svojom aute mám urobených 3000 mil. Tak mi teraz vysvetlite, jaký ja musím byť idiot, keď odjazdím na svojom aute 3000 mil, v autoškolách 54 hodín a stále neviem prehodiť správnu rýchlosť podľa inštruktora, alebo že prehodím z jednotky do dvojky moc rýchlo. Nemyslím, že ste, auto ide moc pomaly a vy už prehadzujete, že ste to prehodili. Nie, nie, nie. Myslím samotný pohyb medzi jednotkou a dvojkou, že hej, tak rýchlo ty si prehodil za sekundu. No samozrejme, keď držím volant dvoma rukami, prehodím rýchlosť a vrátim ruku na volant, čo za najkratší čas, ako jasne, že to nie sú preteky, že za setinu sekundy alebo tak, proste tak, jak je to pre mňa ako prirodzené, pohodlné, hej. A on mi hovorí, odpočin si v klidu, relax. A viete, čo je zaujímavé? Keď som relaxoval pri prehadzovaní rýchlosti, viete, čo mi inštruktor povedal? Prehoď trošku svižnejšie, lebo jak takto pomaly si prehodíš rýchlosť, strácaš rýchlosť v aute a už je není správny čas prehadzovať. Lebo auto spomalí. Takže ja už absolútne netuším, jak mám šoferovať. Teraz mám štvrtého inštruktora, ktorý mi tvrdí úplne bludy, opačne než ten predtým. A opačne než ten prvý, a ne ten druhý, a než ten tretí. Hej? Takže ja vlastne mám skúsenosti so štyrmi rôznymi inštruktorami a stejne som v prdeli. A keď si chcem jazdiť tak, jak ja som zvyknutý jazdiť, tak kompletne všetko je zlé. Kompletne všetko je zlé. Ja tomu nerozumiem. Tomu nerozumiem. Najlepšie je, viete čo? Požiadať známeho alebo kamaráta, odjazdiť si to s ním a ísť na testy sám so svojím autom a vysrať sa na inštruktorov. Pokud budete mať fail, hej, že nespravíte, opýtajte sa toho examinára, čo ste zrobili zle, napravte to a choďte znova. Viete čo, keby som šiel ja 10 krát na test rovno a 10 krát nespravil a 10 krát zaplatil 60 libier za test, tak je to vždycky
o viac než 50% lacnejšie. Takže napíšte mi do komentára, či máte nejaký podobný problém alebo skúsenosti s niečím podobným. Lebo ja už som zúfalý a pomaly, ale isto začínam šoferovanie nenávidieť. Ja keď nakoniec spravím ten vodičak, ani nebudem šoferovať. Tak, napíšte mi komentár.